kraji niekde sa piesok lial a kde sa sypal vodopád. Bývala včielka nezbedná, ten, kto ju poznal, mal ju rád. Tá včielka, čo vám o ní spievam, to je Mája. Veľká malá nezbednica Mája. Lieta s letom sem i tam, stále sa ňou utekám. A dnes k nám letí naša kamarátka Mája. Veľká malá nezbednica Mája. Mája naša včielka Mája. Dobré ráno, Maja. Niečo ti poviem. Zdá sa mi, že je z teba zo dňa na deň väčší spachtoš. Nie, rozhodne nie som spachtoš. Len som stále veľmi ustatý a v tom je rozdiel, moja milá. A môžem ti aj povedať, prečo som ustatý. Lebo ma od rána do večera stále nútiš lietať. Ha? Maja, kam zas letíš? Maja! Vilko, poď sem rýchlo, niečo vidím. Čo je? Čo zase vidíš? Pozri tam dolu. Čo je to? Ani ja neviem. Neviem, Maja. Prečo je ich tak veľa pokope? A kam vlastne letia? Čo ja viem? Obzrime si ich zblízka, poď. Nechoďme preč, zostaňme radšej tu. Veď nevieme, čo sú zač, milá Maja. Čo nepoznáš, k tomu sa nepribližuj. Tak ostaň tu, keď ti taký zbabelí. Ja si ich obzriem. Ja, sama nechoď, počkaj ma. Nemôžeš ísť bezo mňa, nepustím ťa. Thank you.
sa to tu stalo? Čo to tu porobili? Jaj! Ja neviem, ale vyzerá to strašne. Poďme radšej späť. Mám taký zvláštny pocit, Maja. Počkaj, Maja! Počuješ to? Prosím ťa, Maja, vráťme sa späť. Maja! Maja! Je to nebezpečný šuchot. Poď preč. Nebuď taký vystrašený. Poďme. Nie, ostaň tu. Juj. Dobrý deň, teta. Čo tu robíte? A tam vidíš, keď sa pozeráš. Videli ste aj vy tých návštevníkov? Bol to krdel akýchsi chrobákov či vtákov. Neublížili vám náhodou? Všetko tu pojedli a spustošili, iba korene nechali. Naozaj vám nič nespravili, teta? Nerozumiem vám. Po ich nájazde sa všetka kukurica z pola stratila. Až sa čudujem, že vám nič nespravili a ste celá. Zdá sa, že vy dvaja vôbec neviete, o čo ide. Bola to moja rodina. Vaša rodina? Áno, moje deti, vnúci, pravnúci, priatelia a príbuzní. Čo nepoviete? Mňa do toho nič, ale zdá sa mi, že máte veľmi nevychovanú rodinu. A vy ste ju jednoducho opustili? Pravda, som tu len sama. Mladí dnes všade nechávajú veľa potla. Ako vidíte, zostalo tu pre mňa ešte dosť šavňatých listov. Ale veď všetci vaši už odišli, nebojíte sa o nich? Ach čo, poradia si aj sami. Tí mladí ma dnes veľmi popreháňali. Ja som zvyknutá na pokojnejší život. Čo sa dá robiť? Asi ste už veľmi stará a unavená. Nevládzete žiť tak rýchlo, nemám pravdu? Ach čo, buď ticho. A prečo vaša rodina lieta po celom kraji? Prečo nie ste doma? Dôvod je jednoduchý, keď sa rodina veľmi rozrastie, nenájdeme dosť potravy na jednom mieste, preto odchádzame. Aha. No, a ja sa už poberiem ďalej. Dovidenia. Odchádzam, deti. Aj vy by ste sa mali chytiť do roboty, veď o včelách sa hovorí, že sú veľmi usilovné a stále pracujú. Majte sa dobre, už idem. Dovidenia, dovidenia. Dovidenia, dovidenia. Teta, môžem sa vás na niečo spýtať? A čo také? Ponáhľate sa, no zdá sa mi, neskáčete veľmi rýchlo. A čo teba do toho, ako rýchlo skáčem? Ak sa mi zachce skákať, tak si poskáčem. A chcem letieť, tak poletím. Hneď vám to aj ukážem. Ublížili ste si? Myslím, že ďalej pôjdem pešo. Ja sama nevie, ako má ísť. Čo teba do toho? Jednoducho, radšej pôjdem pešo. Veď chodiť pešo je to najzdravšie. Pravda, že už nie som najmladšia, ale držím sa ešte celkom dobre. A tajomstvo je v mojom veku. Počkajte! Odprevadím vás na kúsok, ak chcete. Na čo? Ja ešte nepotrebujem pomoc, dieťa moje. Bodaj by vedela tak prepletať nohami ako jazykom. Prosím, ty stále rozprávaš v jednom kuse. Počkajte. Idem s vami, čakajte. Asi nie ste zvyknuté takto veľa chodiť. Vidím, deti, že sa rýchlo unavíte. Chvíľočku si teda odpočíňme, aby ste mi tu niektorí neodpadli. Je to prefíkaná kobylka, Maja. Nevládze ísť ďalej, preto nám káže odpočinúť si. Ha? Povedá si niečo? Nie, nie. Tá počuje všetko, hádam aj trávu raz. Pozrime sa, to nie je možné. Neuveriteľne, ako to spustošili. Hrozné, to je hrozné. Len sa pozrite dookola. Tie museli jesť, ako keby nikdy neboli jedli. Sťahovavé kobylky sú pre prírodu naozajstná pohroma. Chtiac, nechtiac sa musím hanbiť, že som ich rodina. Prosím ťa, ako to rozprávaš o svojich príbuzných? Sú to moje deti, vnúčatá, pravnúci. No, vážená, bolo by bývalo rozumnejšie, keby ste si neboli založili takú veľkú rodinu. No, to je nasmiech vôbec. Kto žije sám, tomu nemôže rozumieť. Ubohej kobylke všetci príbuzní.
z ní ulečili, preto jej chceme pomôcť, aby ich dohonila. Čo? To nerobte, vás, aby som ani len na chvíľu nespúšťal z očí. Prepáčte, mne nikto neuletel, sama som ich nechala odísť. No prosím, čo som hovoril, že nemá nohy na chodenie? Áno, áno. No tak vidíš, sú to len dve malé včielky, ako mi pomáhajú. A ty lučný koník sa hanbí, že patríš medzi kobylky. No čo, či sa ti to už páči, alebo nie, patríš do našej rodiny. No, no, musíte ma tak veľmi kolísať. Pekne držte krok, keď ma budete natriasať, pomiešajú sa mi v žalúdku kukuričné listy, čo som si tam poukladala. Ja nie som zvedavý, no predsa by som chcel vedieť, prečo máme nosiť túto nenásytnú kobylku a počúvať jej príkazy. Pán Flip, odjakživa som podozrievala lúčne koníky, že žijú ľahko vážne, preto sú aj pri najmenšej námahe hotoví. Dovolím si vás upozorniť, milá pani, že aj ja už mám niekedy všetkého pokrk, preto si radšej dávajte pozor a netárajte už dve na tri. Nehnevaj sa na ňu, Flip, je to stará pani a okrem toho už nemusíme ďaleko chodiť. O chvíľu sme tam, uvidíš. Vezmite si z jej príklad, pán Flip. Dievčatko je bystré a na život hľadí veľmi správne. Keď bude stále takáto dobrá, ďaleko to dotiahneš. Za to lenivý koník, ako ste vy. Buďte už radšej ticho, milá pani, lebo sa mi ešte vyšmiknú palice z rúk. Chcel by som vidieť, či aj potom budete tak múdro rozprávať, keď sa ocitnete na zemi. Vietor fúka z juhovýchodu. A nebo je dnes krásne čisté. Tak teda sa dáme do toho. Vlákno nesmie byť ani veľmi krátke, ani veľmi dlhé, slučka ani priveľká, ani primalá. Otázka je, ktorým smerom ju mám teraz hodiť. Sám som si nie istý, či to robím správne. No dobre, teraz ešte raz. Tak, nakoniec sa mi to musí podariť. Zase nič. No, už ma to začína hnevať. No. Zase vedľa. Ale ja sa tak rýchlo nevzdám. Musím to urobiť. Raz mi to určite predsa len vyjde. Hadam, nechceš na nás pustiť pavučinu? Ó, prepáčte, nezbadal som, že prichádzate, vážená. Práve si pripravujem vlákno na novú pavučinu, ale veď vidíte, nedarí sa mi. Nechce sa mi veriť vlastným očiam. Ešte som nevidela pavúka, ktorý by tkal pavučinu za bieleho dňa. Veď viem, že sa to robí za súmraku, lenže potom nič nevidím. Stratil som niekde okuliare. A pravda, že to radšej robíš tajne, tak aby ťa nikto nevidel. Môžem ti povedať, že nie si kto vie, aký šikovný. Ako vidím, ani to nevieš. No, máš pravdu. Slovom, priznávaš sa a najmä nepokúšaš sa nás oklamať. Teda pozrieme sa, čo môžeme pre teba spraviť. Hej, zostaňte tu, nelezte ta hore. Ukážem mu, ako sa robí sieť. Môžeš ho natiahnuť. Áno, hneď. Teraz ho uviaž o konár a prelez po ňom do stredu. Áno, už idem. Keby si vedel, koľko pavučín som už potrhala, no netušila som, že raz budem pomáhať aj pri tkaní. Neviem viazať priečne vlákna, ale s tým si už poradíš. Áno, ďakujem, to už viem. Si dosť pomaly. Nešlo by to rýchlejšie. Nestarajte sa o mňa. Spravím si to dobré aj sám, aj keď pomaly. A hlavne toľko nerozprávaj pri práci. Musíš sa na ňu sústrediť, rozumieš? Nechcem vás uraziť, ale aj to vaše rozprávanie ma ako si rozptyľuje. No a teraz ešte uviaž posledné vlákno v strede, ale tak, aby sa neuvoľnilo. No vidíš, nevyzerá to zle. Naučil si sa to. Zase sa potvrdilo, že aj pavúk začal.
začiatočník môže utkať dobrú a silnú pavučinu, ak má správneho učiteľa. A pamätaj si ešte, ak chceš niečo chytiť, musíš tkať veľké siete. Aspoň také, ako je táto, rozumieš? Áno, áno, rozumiem. A skôr ako začneš tkať, nezabudni zistiť, z ktorej strany fúka vietor. Už aj ma vyťať odtiaľto! Ja som ťa chcela naučiť, ako sa tká pavučina a nie ako sa do nej chytá korís. To ma už nemusíte učiť, to viem dávno od svojich rodičov. A ak súhlasíte, presvedčím vás o tom. Hada, nechceš povedať, že sa mi chce za moju pomoc takto odpratiť? Čo? Ale počkajte! Joj. Čo ju chcete? Vytiahnuť? Vydržte! No výborne, bude mať hneď troch. Beda, či sa mi páči a či nie, musím im pomôcť. Áno, áno, poď, poď, hneď si vezmem aj teba. Teraz ste mi zase potrhali sieť. Darmo si sa tešil, si príliš nešikovný a pomaly, aby si ma chytil. Veď som ti hovorila, že trhať siete viem veľmi dobre. Koho si to zase obzeráte? Pst! Buďte ticho, pozorujem osu. A tá nemusí hneď vedieť, že sme na blízku. Ach, jaj, tá musí byť vždy pri vesle. Vždy niekoho alebo niečo prenasleduje. Akurát, čo si zahrabala do zeme. Som zvedavá, čo tam nájdem. Mŕtva husenica, neuveriteľné. Hadam len, osy toto nežeru, alebo áno. Hej ty, chod stade. Čo robíš s mojimi vajíčkami? Pomoc, pomoc, zachráňte ma. To bola husenica, videla som ju. Dala som do nej svoje vajíčka, aby mladatka mali potravu, keď sa narodia. To som nemohla vedieť. Pomoc, pomoc, nechaj ma pomoc. Zachráňte ma, pomoc. A vy ste proti mne. Nie, nemáme s ňom nič spoločné. Nie. Počkajte, veď vás dostanem. Tu som, moja milá, tu som. Mne neujdeš, aj tak ťa chytím. Oj. Tá odvážna kobylka nám spôsobuje samé nepríjemnosti. Nechcem s ňou mať už nič spoločné. Ani ja. S každým sa len háda a rada by rozkazovala. Ale aspoň odlákala od nás tú osu. To je modlivka zelená. Bežte, učakajte. Nekričte, koľko chcete, aj tak mi neujdete. Pomoc, pomoc, zoženieme. Nie je tu nikde nikoho, kto by vám pomohol. Choď preč, nechaj nás. Ach, beda, musím sa ponáhľať, ak ich modlivka chytí, je po nich. Ak sa niečo dovtedy nestane, majú len niekoľko sekúnd života, keby som len vedel, ako im mám pomôcť. Pozri sa, ale čo to vidím. Vyzeráš dosť vyhľadovaný, ako keby si dnes nič nechytil. Alebo sa mýlim? Ja viem, kde by si našiel lahôdky, ale musel by si so mnou, môj milý. Poď von, lúčný koník, si prvý na rade. Lebo ak by som to spravil, chytil by si ma.
Je pravda, že chytil. A čo si si myslel? Nie, nie, prosím ťa, nechaj nás. No poď, poď tady, Alto, poď. Kde je niečo na zjedenie? Kde, kde, kde? Už len malý kúsoček a hneď sme tam. Poď. Ak ma chceš oklamať, zožeriem ťa, počuješ? Aha, tak už ťa mám. Čo tu robíš? Ach, prichádza ešte ďalšia obľuda. Nevidel si tu náhodou chutného lučného koníka? Lučného koníka? Kde by sa tu vzal? Ale počul som, že by tu mal byť, tak sa teda nevyhováraj, neklam ma. To by som nikdy neurobil. Ani by som ti neradil, veď vieš, čo robím s tými, čo mi uchmatnú korist. Ja radšej pôjdem. Aj tak si mám s tebou ešte niečo vybaviť. Nechaj ma. Zastaň! Hovorím ti, zostaň stáť. Keď ťa chytím, je po tebe, to vieš? Ja utekaj, počkaj, počkaj, mne neúteš. Už sú preč. Ano. Mali sme šťastie. Unikli sme im len o vlások. Nebojte sa, to som ja. Ale pozrime, veď je to lučný koník, môj starý kamarát, tak predsa si ostal naživé. Len mi nepovedzte, že ste to všetko videli. Pravda, že videla. Čo si myslíš, kto vás zachránil pred tými potvorami, tý Mudrland? Čo? Veru, veru, môj milý, niekedy môže aj stará kobylka pomôcť. Ešte sme sa vám ani nepoďakovali. To už nechaj tak, dušička. Lásku treba odplácať láskou. Vy ste ma odniesli a som vám zachránila život. Čo je pravda, že väčšia pomoc. Ach, deti, to je naozaj obetavá priateľka. No, klobúk dolu, má viac odvahy, než som čakal. Majte sa dobre, ja som pozvaný na šťabelový šalát. Hej. Zdá sa mi, ako by nám stará kobylka zachránila život. Je to pravda, alebo si to len namýšľam? Dovidenia, teta kobylka, a všetko dobré. Priznám sa ti, Bilko, ja som už veľmi hladná. Myslíš, že ja nie? Počkaj ma, idem s tebou. Ale tak rýchlo, veď vieš, že ja som pomalší. Počkaj ma, Maja. Rýchle ešte niekoľko slov o našom nasledujúcom príbehu. Pôjde v ňom o veľké preteky v skoku, na ktorých sa zúčastnia všetky chrobáky. Opäť tam stretneme nám už dobre známych. Rikokaza, Stonožku, Plošticu, Lienku a iných. Tak ako to neraz býva, tí najmenší skáču najsmelšie. No o sebe pravda ani nehovorím. Kto vyhrá? Počkajte a uvidíte. Hej!